Po víkendových zápasoch, z ktorých najviac zaujala predovšetkým výhra Liverpoolu na Tottenhamom, ktorá opäť zdramatizovala boj o titul v Premier League, nás v tomto hradcom kole čakajú predovšetkým boje o titul v ostatných súťažiach. Veď hrá Bayern s Dortmundom alebo Barcelona s Atletikom. O čom bude dnešné video? Ukážeme si najlepšie zápasy kola, z ktorých si niečo povieme o dueloch. Juventus AC Milano, Bayern Dortmund a Barcelona Atletico. Nebudú chýbať ani hráči, ktorých sa oplatí sledovať bude tu ďalší francúzsky talent hrajúci na stoperovi, bude tu hviezda Fiorentíny, či zaujímavý španielský ľavý bek. Nebudú chýbať ani tikety, prehľad top 5 lík a samozrejme opäť dávam do pozornosti šancu na získanie vstupného bonusu od stávkovej kancelárie MaxiTip. Stačí sa pozrieť do popisku pod videom. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začneme najlepšími zápasmi kola. Sobotu o 15.30 duel Leverkusen-Lipsko, o 6.00 šláger Juventus-AC Milano, no už o pol hodiny neskôr asi zaujímavejší duel Bayern-Dortmund. Všetko to završí večerné stretnutie Barcelony s Atletico Madrid. V nedelu môže byť celkom dobrým zápasom duel Arsenal-Everton a ešte v pondelok malé londýnske derby medzi Chelsea a West Hamom. Ktorý z týchto zápasov budete sledovať? Juventus-AC Milano. Prestížny duel, vždy bol. Je aj teraz. Akurát, že týchto dvoch rivalov delí priepastných 29 bodov. Už sme to trošku riešili v rozkecáno, no Juventus má za sebou zápas s Cagliari zo stredu týždňa a pred sebou dôležitý prvý zápas vo vyraďovacej fáze Ligy majstrov s Ajaxom. Ako by teda mohla vyzerať zostáva Juventusu? Asi takto. Urobil som taký mix hráčov zo základnej zostávy a B, keďže viacero hráčov sa vracia zo zranení. Každopádne, keď sa na ten tým pozerám, aj tak ide o veľmi silné mužstvo, ktoré môže urobiť značné problémy AC. -čku. Každopádne, kvalita je na strane starej dámy, rovnako tak pohoda. Bianconeri síce budú pravdepodobne bez Ronalda, šetril by som Pianiča, Mandžukiča Kieliniho, no ten tým vyzerá na papieri aj tak veľmi silný, schopný bez problémov poraziť AC Miláno. Aký výsledok typujete? Napíšte do komentov. Rozhodujúci zápas o titul nás čaká v Bundesliga. Obidva tímy však trápia zranenia, z Bayernu je neistých viacero hráčov. Robben, Davies, Alaba, Neuer, po dlhom zranení sa vracia Toliso, z Dortmundu je auto do konca sezóny Hakimi, Filipovi treba pár týždňov, otázny je Pišček, Pulišič alebo Weigl. Keď sa pozrieme na tabuľku Bundesligy, uvidíme dvojbodový náskok Dortmundu. Bayern v poslednom zápase zaváhal a prepadol sa na druhé miesto. Borussia však aj napriek tomu nemá dobré obdobie a výkon, aký predvedla na ihrisku v zápase s Wolfsburgom, nebude rozhodne stačiť. Dortmundu chýbal v zostave Royce, na kraji obrany hral Dialo s Wolfom, čiže nič moc. A od takého týmu nemôžeme čakať, že bude hrať dobrý futbal. Tým bol úplne bez kreativity. Wolfsburg skvele bránil, ale vďaka gólu paká Alcacera z priamého kopu v závere zápasu a následne ďalšieho zásahu, kedy už Wolfsburg sadil všetko na jednu kartu, dokázal Dortmund urvať dôležité tri body. Takýto výkon ale na Bayern rozhodne nebude stačiť, no na druhej strane ťažko očakávať, že Bayern bude v lepšom defenzívnom bloku. Posledné výkony Borussie neboli optimálne, čo však hraje v prospech Dortmundu je mizivé prebyganie šanci Bayernu v zápase s Freiburgom. Čaká nás rozhodne zaujímavý zápas, kde niekoho favorizovať bude ťažké. Vzhľadom na zranenia a domáce prostredie bude mierným favoritom Bayern. Ale tieto zápasy už viackrát ukázali, že vyhrať môže ktokoľvek, bez rozdielu na formu a kvalitu. Kto zvíťazí v tomto prestížnom dueli? Posledným duelom, o ktorom si niečo povieme, bude duel o španielský ligový titul, ktorý by pri prípadnom výťazstve Barcelony už šiel s veľkou pravdepodobnosťou do katalánskeho celku. Pri Barcelone môžeme hovoriť o veľa veciach. Áno, Valverde je pre Blaugrana z netypický tréner. Viac defenzívne ladený, a to Barcelone nepasuje. Spomenúť môžeme Artúra, nestardnúceho Busquetsa, ale vždy to skončí len pri jednom borcovi. Lionelovi Messimu. Veď sa pozrite na jeho formu z posledných desiatich zápasov v Barcelone. Ako by povedal jeden Slovak, to je neskutočné. Len a len Messi stojí za poslednými výkonmi Kataláncov. Nikto iný. Sice sa v zápasoch s Realom nepresadil, ale dovolím si tvrdiť. Ak sa Atletiku so svojím defenzívnym poňatím hry podarí nejakým spôsobom ubrániť Messiho, šancu na dobrý výsledok majú. Inak to nepôjde. Messi je v takej hernej pohode, že aj keď ten gol nedá, pripraví kľudne aj 3. Atletico očakávam v hĺbšom bloku, v ich klasickom 4-4-2, ktoré môže narúšať práve Messi, pohybujúci sa viac v strede poľa, otvárajúci pravú stranu pre krajného beka. Atletiko je však v strede poľa veľmi silné, majú tam dríčov, hráčov, ktorí to odmakajú, odpresujú, odbojujú, no dosť zrejme budú v strede prečíslení. Atletico viackrát ukázalo svoju skvelú defenzívnu stránku, ale obávam sa, že remíza z Camp Now im stačiť nebude. Koho v tomto zápase favorizujete vy? Poďme ešte na hráčov, ktorých sa oplatí sledovať. Lukas Dyň, Druhým hráčom, ktorého sa počas ďalšieho hracieho kola oplatí sledovať, je tento ľavý bek Evertonu. A za najväčší kompliment, aký môžeme dať tomuto hráčovi, je ten, že dyn dokonale nahradil legendu Evertonu, Leytona Bainca. Lukas je v tejto sezóne jednoznačne najlepším hráčom Evertonu, a to aj v silnej konkurencii Sigurdsona a Richarlisona. Dean je dozadu veľmi solídny a smerom dopredu je naprosto excelentný. Skvelá podpora útoku robí z tohto hráča vynikajúcim bekom. V tejto sezóne Premier League zaznamenal už 4 asistencie. Za zápas pošle do 16 veľké množstvo centrov, z nich v priemere 2,5 nájde spoluhráča. Aj týmto spôsobom vytvorí pre spoluhráčov takmer dve šance na zápas. Mali by karamelky lepšieho útočníka, štatistiky dňa by boli ďaleko lepšie. Ďalším hráčom, ktorého sa v tomto kole oplatí sledovať, bude Ibrahim Konaté. Francúzsky 19-ročný stoper sa do zostavy Lipska prebojoval už v minulej sezóne, no v tejto je jej neodmysliteľným členom. Konatej je robustný stoper, meria 192 cm, vo vzduchu je absolútne dominantný, len ťažko sa cez neho dostáva. V priemere ho dokáže super predriblovať len raz za 5 zápasov a aj to z neho robí tak, že daný do defenzívy. Samozrejme, ako každý mladý hráč, aj on má svoje nedostatky. Tým určite najväčší je jeho práca s loptou. Úspešnosť jeho prihrávok je len 76% a neúspešné nie sú len dlhé lopty, ale aj krátke prihrávky. Aj napriek tomu je Konate ďalším francúzským a svetovým talentom, ktorému budúcnosť rozhodne patrí. Presadiť sa ale v nabitej konkurencii Leble, zvlášť na Stoperovi, bude veľmi náročné. Varane, Lucas Hernández, Umtiti, Langle, Pavard, Diallo, Upamecano alebo Kimpembe, to je konkurencia viac než obrovská. A to som ešte nespomenul Laporta. Ty, a zavítame ešte do Talianska, kde sa pozrieme na Federica Chiesu, rýchlnohého krídelníka z Fiorentiny. Ten je primárne pravým krídelníkom, no už hral jednak v dvojčlenom útoku, ako ľavý útočník, ale aj ako ľavý krídelník. V tomto smere je celkom univerzál. Kiesa, ako som už povedal, je brutálne rýchlym hráčom, ktorý sa ideálne hodí do protiútokov. Dokáže si vďaka svojej rýchlosti vhodne nabehnúť do priestoru, dokáže hráča pohodlne obísť a to je vďaka svojej rýchlosti, no dokáže hráča aj pomotať kľúčkami. Z dlhodobého hľadiska ho vidím ako priamo čierieho krídelníka, ktorý bude asi najlepšie pasovať do talianskej ligy. A aj keď jeho štart v ďalšom zápase je mierne otázny, keďže má problémy so svalom, ak nastúpi, určite si ho pozrite, je to blesk. Poďme ešte na tikety. Ako dobre som v úvoge tejto rubriky začal, tak zle pokračujem a prvýkrát neľutujem, že spolupracujem s prážom, pretože aspoň raz robí niečo užitočné. Vykrýva moje straty. Tento víkend som sadil na jediný zápas, na šláger v Nemecku medzi Bayernom a Dortmundom. Mám x2. Ak si to vsadíte v Maxitype, dostanete kurz okolo 2,5, čo pri stávke za 500 robí výhru okolo 1200 korún českých. Svojím tiketom prispel aj bookmaker Práža, ktorý vsadil na dva zápasy. V tom prvom sadil na Leicester, ktorý podľa neho porazí už istého zostupujúceho Huddersfield. Ako druhý zápas má duel Leverkusen-Lipsko, kde má x2 na celok z východného Nemecka. Ak si Lukášov tiket sagíte v Maxitype, dostanete kurz 2.9, čo pri stávke za 500 robí výhru takmer 1500 českých korún. Pri forme prážu rozhodne stojí za zváženie. Svojim názorom a tiketom prispel aj Lukas a opäť dávam do pozornosti ešte popisok videa, kde máte šancu získať 2000 českých korún na stávkovanie od spoločnosti Maxityp. Zdravím všechny diváky fotbalu netradične. Dneska cítim v koste, že sa nám bude všem velice dařiť, tak si poďme predstaviť dnešní tipy. Práža na svůj tiket umístil Huddersfield proti Leicesteru, kde volí typ 2. Ani se mu nedivím, Huddersfield je na posledním místě úplně beznadějný. 14 získaných bodů a 18 střelených branek. To jsem dlouho v Premier League neviděl. Naopak hosté v poslední době nabrali velice slušnou formu. Konečně zvítězili i venku, kde se hodně trápili. A tak nevidím jediný důvod, proč by neměli porazit i Huddersfield. Tomuhle typu věřím, k tomu přidaný zápas Leverkusen proti Lipsku. Leverkusen dva zápasy teďka prohrál, takže vypadnul na sedmý místo o poháry. Bude se chtít určitě vrátit a bude to mít hodně těžký, protože Lipsko je rozjetý. Na druhou stranu Lipsko hrálo v týdnu pohár a to včetně prodloužení, kde rozhodli až ve 121. minutě penaltou a hráli v plné sestavě, takže Lipsko bude určitě unavenější a Leverkusen tady nějakou šanci má, Praža to volím e, jako jistější variantu neprohrou Lipska, který určitě bez debat je v lepší formě. Ale může tam, je tam prostě pro mě ten strašák e, té únavy, který může hrát roli a taková remíza by tomuhle zápasu asi slušela. Vilko si připravil šláger Bundesligy Bayer Dortmund, neprohru Dortmundu, ani sa mu nedivím taky, protože kurzy jsou naprosto nevyvážené. nevyvážený. Bayern je obrovský favorit v kurzu 1.50, což mi nedává vůbec logiku. Dortmund v týdnu šetřil síly, naopak Bayern hrál taky pohár a taky tam hráli hráči, který určitě nastoupili. Moc Bayern hráče nešetřil, takže tam taky jistá únava znát být může. Dortmund, i když není teď v úplný pohodě, ty zápasy ale umí vyhrávat. Když se podíváte, poslední tři zápasy zvládnul v úplném nastavení, vždycky dal góly a zvítězil, což je, ukazuje obrovskou sílu a tu víru a mentalitu toho mužstva. Jsou prostě na vítězní vlně, ta neprohra stačí. Bayern musí hrát na výhru, protože minule stratil a zase ztrácí dva body. A to bude voda na mlín pro styl Dortmundu, který bude musieť spolíhať na svoje tradiční breaky. A věřím, že ten kurz na Dortmund je prostě přepálený a neprohra by tady Vilkovi mohla bez problémů vít. A na závěr som uh, jsem si připravil zápas ode mě Dukla versus Slávia. Budu věřit hostům, Slávie v posledním zápase ztratila, ale ten výkon byl špičkový, uh, naprosto, naprosto dominantní ofenzivní fotbal. Slavia určitě není v žádný krizi, bude se chtít připravit uh, golově na Chelsea ať už budou kohokoliv šetřit. Víme, že Slávie má prostě dvě jedenáctky, který tam rotuje a i teďka v poháru vyhráli 5-0, když sa dá říct v b sestavě. Tam je úplně jedno, kdo hraje Slávie je prostě našlápla, naopak rúkla. Myslím si, že letos se stoupí, nemá prostě na to manča, je tam všechno špatně. A volím zápas Slávie v handicapu, což znamená, že Slávie vyhraje o dva a více gólů. V kurzu 1.70, držím vám palce. Ďalší tip klasicky na Instagramu sa s Lukasem. Good luck všem. Prejdeme ešte na prehľad top 5 lík. Ligue 1 má na programe 31. kolo, štartujúce piatkovým zápasom Bordeaux Marseille. V sobotu hrá Lyon s Dijonom alebo Gengam s Monakom. Nedeľa prinesie zaujímavejšie stretnutia. Rez sa stretne s Lille, Nice s Montpellier, kolo uzatvára PSG, ktoré doma privíta Štrásburg. Bundesliga pokračuje 28. kolom. Klasicky začíname piatok zápasom Mainz-Freiburg. V sobotu nás čakajú zaujímavé duely medzi Leverkusenom a Lipskom, Schalke a Frankfurtom, no a aj spomínaný duel medzi Bayernom a Dortmundom. V nedeľu hrá Hoffenheim a Mönchengladbach. Série A starhala aj behom týždňa, víkend nám priniesie zápasy od soboty do pondelka. Začneme duelom Parma-Turín, nasleduje šláger Juventus AC. Vo večernom zápase sa predstaví AS na ihrisku Sampdorie. V nedeľu odhrajú svoje zápasy postupne Fiorentina, Inter sa stretne s Atalantou, ale aj Lazio a Neapol. Kolo končíme pondilkovým zápasom Bologna Kievo. La Liga hrala svoje 30. kolo behom týždňa a cez víkend pokračuje 31. Všetky zápasy sa aj z tohto dôvodu hrajú len v sobotu a nedeľu. V prvý deň víkendu nás čakajú zápasy najprestižnejších tímov. Na Santiago Bernabeu pricestuje Eibar, zápasom kola je duel Barcelona-Atletico. V nedelu svoje zápasy odohrá Sevilla alebo Real Betis. Premier League čaká 33. kolo. Jeho čas sa odohrala už behom týždňa, zvyšok sa odohrá od piatka do pondelka. Dnes začíname duelom Southampton-Liverpool, v sobotu bude najlepším zápasom zrejme duel Newcastle-Crystal Palace. V nedelu sa hrá len jediný zápas, Everton privíta Arsenal, no a v pondelok nás čaká zápas Chelsea a West Hamu. V Anglicku sa hrá aj FA Cup. V sobotu zápas Manchester City-Brighton, v nedelu mega zaujímavý duel Watfords Wolves, ktorý priniesie určite zaujímavú show. Toľko dnešne predpokládano. Moje meno je Vilko, verím, že sa ti dnešné video páčilo a nezabudni nasledovať naďalej. ďalej. Nazdar.